Je 18. júla a v Českých Janovičkách práve nasnežilo. Poďte sa s nami schladiť. Raise if I don't know what you've been told. Don't play around, I'ma put you on hold. Check it, I don't need none of your control. Take a walk, just leave me alone. Kousíček, jo, to přejede jedno. Kámo, nějak jsme se ocitli uprostřed hor, jo, na Broumovsku. A prostě je tady sníh, skimboardy, voda, skluzavky, slackliny, bar, mejdan, kámo. BCB Janovičky, let's go! And if it's not, it's not with Done with you. Next. I'm loving on myself to the max. Tak je to sneh. V júli v Čechách nasnežilo. Dnešné šťastné číslo je 22. Toto tu za podvádzanie, hej. Chalani už majú prvé jazdy za sebou a ja to idem teraz vyskúšať. 29 jazdcov tu je, snowboardové kategórie muži. Teraz vlastne začína kvalifikácia, máme nejakých 45 minút. Dúfam, že stihnem aspoň 5 jazd a potom uvidíme, čo sa stane. Lepšie, jazdíme. Nervozita sa stupňuje. Prvý drop je vždy, ale... Tak jedem? V pohode. Akurát som troška pomalší, ale to bude tým, že tam mám stále vosk, tak ho potom zasúkam. Teším sa. Bude sranda, už môžete počuť v hlase, že už som nadšený, že... Chcem ísť znova. Našťastie tam dali za to madrace a dopadol som do mäkkého. I'm loving on myself to the max. Oh, tight, clean, wax. You just can't wait to get that ass. I love it when you're making me undress. Facts, I'm that girl and you know it. They all out of focus, I bet that you know this. I respect all my losses. Now when I fall, I know that I'm still the boss. Yep. Up and down. Mám mokro v prdeli. Yeah. Watch me when I'm walking. There's no need for talking. Need no introduction. You know I'm on my shit. When I pull up, you know I got the power to slide up in your DMs and take it with your bitch. Yeah, I'm the Mega. Mali sme 45 minút, chvíľu nám aj popršalo. Takže to bolo aspoň také príjemné schladenie, lebo je fakt teplo. Teraz skončila kvalifikácia mužov. Teraz pôjdu vlastne lyžiari. Nie, tak idem. No máme ešte jeden trik tam vtísne. Jo? Tak, Tak 2 minúty. tak to stíham, tak ešte jednu. Tak to bola kvalifikácia snowboardistov. Pomôžem troška reshapnúť. A potom idú rovno lyžiari. Takisto budú mať 45 minút a potom bude finále, ale ešte vlastne nevieme, že či postupím do finále, takže sa necháme prekvapiť. Ostaňte tu, nikam nechoďte a dúfam. BCB Summer Jibbing, 15. ročník. Nachádzame sa v multifunkčnej aréne Koupálo Janovičky, 2,5 hodiny od Prahy. Za mnou môžete vidieť trať, po ktorej sa normálne dá jazdiť v lete. Sú tam kartáče, ktoré keď sa namočia vodou, tak sa tam dá jazdiť a decka tu normálne majú kempy. Ale dnes chalani donesli sneh a vďaka tomu môžeme v 25 stupňoch jazdiť normálne na snehu prekážky. Je to úžasné. Postúpil som do finále s chalami, mám veľkú radosť, pretože si môžem ešte viac zajazdiť, takže ideme na to. Idem na to! A jeho na to čahá, on tiež postúpil. Idem na to. Ideme sa voziť. Yes. Ja vcipám, kámo. Jo! To je debil! Ain't nobody ask, we splash it. Beats that had boom, now we moving massive. Breaking you down in the base, spitting acid. I'm back in my zone, the top gun of the Maverick. Like used elastics, bro. It's really not a stretch. These dudes is plastic, yo. They really not a threat. Looking chilly on the neck and out of pocket. I'm locked in. Presidential rollie busting down and hitting drop kicks. Now let me pop off, make it look easy. Oh. Blatičko. Freeze them, flash the cash and I'm cheesing. Lay it all down, cause there's Yes. no slowing up. I can send it up, I can send it up, I can send it up. Make way when we all rolling up. I can send it up,
za každým mi padne tá čiapka. Ja som si ju stiahol. Straight paper, no scissors, you get rocked. Big boulders get broke down from chip shots. Whole world in my hand, close my palm and stamp. Truck moving down the block like a chrome avalanche. Damn, I'm gliding in again, find it again. Flow tighter than... To je úžasné. Jazdili sme asi hodinu a 15 minút. Bolo mi brutálne teplo a strašne som sa tešil celý čas, že poslednú jazdu si dám trik a hodím sa do toho bazénu. Bola bomba. There's no slowing up. I can send it up, I can send it up, I can send it. Make way when we all rolling up. I can send it up, I can send it up, I can send it. Straight. Ja už teraz to robím len preto, že to je super pocit. Now lay it all down, cause there's no slowing up. I can send it up, I can send it up, I can send it. I can send it. Ako môžete vidieť, už som v suchom. Finále bolo úžasné, za chvíľu bude vyhlásenie výsledkov, tak som zvedavý, ako to celé dopadlo. Chcel som ale ešte povedať jednu vec. Včera sme prišli v noci a neuvedomili sme si, aký úžasný ten areál je. Vzadu je bajkový pump track, dá sa tu skateovať, plávať, sú tu trampolíny, slackline, dokonca vzadu je boulder. Videli sme ľudí šplhať na lane. Bol hippie jump contest, rail contest na skatoch a wow, no dokonca je tu basketbalové hrysko, futbal sa tu dá hrať. Celý ten areál je vlastne ďalej od civilizácie, takže sú tu parties až do rána, môže tu byť veľký hluk a dookola celého areálu je kemping, takže sa tu dá kempovať a dá sa tu ostať akoby na dlhšie. Takže za nás BCB Summer Jibbing, 15. ročník, ďakujeme, že sme tu mohli byť. Mega. Tohle jsou nejmladší zabijáci na snowboardu, pojďme udělat Byly to neuvěřitelný styly, krásný technický snowboarding, třetí místo. Druhý místo! Pavel Olsen! I pod českou vlajkou. Protože to prostě je v Tatrách! A je to Zoltán! Je to tak neuvěřitelné! To dělám pro kluky každý rok jakoby Já bych možná poprosil, podle tématu. To je aby Afrika, nám to je masajský štít s ochrannýma těma která vzorama. dneska A nastoupí. to je Není Venge, úplně jiný než africký Výša dřevo kolektiv. a africký dřevopadou. Tady teď A kde v Čechách zoženeš africké drevo? Se sem dováží. Jo? Jo, to byly přířezy jakoby od týpka, který z toho dělal jako intarzie, jako obrazy dřevěné. OK. BCB Summer Jibbing 2026 sa skončil, nakoniec prvé miesto. Z takýchto vecí mám obrovskú radosť, lebo mi to pripomína, aký úžasný deň sme dneska s chalanmi mali, ako super sa nám jazdilo. Díky moc organizátorom, veľmi som si to užil. Díky moc aj vám, že ste sledovali dnešné Zolidays a dúfam, že sa čoskoro vidíme pri ďalšom videu. Majte sa.